Takže, vítajte pri najnovšom videu. Toto video nesie správne názov s najdražším inventárom a hneď si vysvetlíme prečo. Robil som pár počtov, takže vlastne môžeme si povedať, čo vlastne všetko je na tomto účte zmenené od posledného videa. Takže k dnešnému dňu chalani, čo je 13.4.2019, mám 184 skinov, mám 137 backblinkov, 101 pickaxov, 84 gliderov, všetky traily, čo kedy boli v hre, 289 emotov, všetky wrapy, všetky loading screeny a dokonca 3 špeciálne banery, ktoré si v dnešnom videu ukážeme. Čiže rozhodne sa máš na čo tešiť a poďme sa vrhnúť na video. No a ako vždy ešte pred videom by som chcel zmieniť pár vecí, ktoré podľa mňa by boli dosť zaujímavé, takže výnimočne by som chcel aj odmeniť vás, ktorí ma pozeráte, lebo len vďaka vám vlastne môžu vznikať tieto videá. Tak by som vás chcel výnimočne tento týždeň odmeniť a to tým spôsobom, že urobíme súťaž o Deep Freeze Bundle. To znamená, že ako už možno niektorí z vás viete a možno nie, tak Deep Freeze Bundle funguje na princípe, že keď už jedno máš, aktivuješ si druhé, tak dostaneš 3000 V-Bucks. Čiže podľa mňa je to skvelá možnosť, ako odmeniť niekoho z vás, a to úplne jednoducho. Podmienky sú veľmi jednoduché. Stačí zanechať like na toto video a do komentáru napísať, prečo práve ty by si mal vyhrať Deep Freeze Bundle. Myslím si, že 3000 V-Bucks by sa ti určite hodilo, čiže určite neváhaj a zapoj sa. Výhercu súťaže budem vyberať v komentároch, to znamená, že aby si vedel, že je to fully legit, tak ten koment pínem srdiečkom a napíšem pod to, kto vyhral. Proste náhodne sa vyberie jeden človek, tomu píneme koment a keď mi odpovie, tak už iba stačí, že ma má v šope. To je všetko. Takže keď ma máte v šope, chalani, určite sa zapojte a užívajte si video. Takže poďme si ukázať skiny. Myslím si, že si k ním máme určite čo povedať, takže prvý skin, ktorý my začneme, to sú tie vzácne, pretože viem, že plno z vás asi najviac bude zaujímať toto, čiže okrem toho, čo môže vidieť v každom videu, to znamená, že okrem basic infa, ktoré ti dá vlastne každý, ti poviem aj, ako tie skiny ide získať a čo vlastne stoja. Čiže Aeon Bundle sa k dnešnému dňu pohybuje okolo 60 eur na strašne na stránkach, kde predávajú kódy. Získať sa dalo spôsobom, že si kúpil Xbox Bundle, ku ktorému to bolo a dostal si kód. Lenže v budúcne by sa malo dostávať aj kovladačom a jeho cena šialene padne, čiže určite si počkaj. Dnešnému dňu je k nemu skin a pickaxe, glider a 2k V-Bucks, ale pre tých, čo si to bundle zakúpili predtým, bola možnosť dostať ďalších 2k V-Bucks alebo dokonca Save World, čiže jeden z najlepších skinov podľa mňa a bundličiek. Havoka podľa mňa si už veľa ľudí pamätať nebude, pretože to bol pôvodný skin, už teraz sa dá brať ako OG, bol to Twitch Prime 1 skin, jeden z mojich obľúbených, aj keď ho má veľa ľudí, až toľko ho nepoužíva, bolo to ešte z pôvodnej spolupráce s Twitchom. Keďže už ďalšie Twitch Prime nebudú, tak sa to dá nazývať ako rare skinom. Blue Striker bol PS bundle, keď máš PS Plus, tak vlastne si ho môžeš prepojiť s Epic Games a dostať skiny každé 2 mesiace. Tu už sa trošku zauzluje, to znamená, že Double Helix sa dá získať tak, že si kúpiš Nintendo Bundle a k tomu Nintendo Bundle máš kód na Helixa. Je to v takých kartičkách, to ti môžem ukázať, ako to vyzerá, keďže ja som svoje dostal. Vyzerá to takto. Máš akýby kartičku a v tom máš kód, ktorý môžeš aktivovať na svojom Nintende, lenže aby ti to Epic Games neurobil také jednoduché, tak ten kód ide aktivovať len na Nintende, z ktorého bol zakúpený, to znamená, že keď máš nemecký kód, ide to aktivovať cez nemecké Nintendo, takže myslím si, že sa to dosť zaozluje. Tento skin sa pohybuje v rámci fakt, ja neviem, stoviek eur. Ja som mal to šťastie, že som ho čapol na dobrú akciu na nete, ináč by sa mi ho nikdy nepodarilo dostať, vďaka môjmu nemeckému kamarátovi, ktorý bol mega ochotný mi to aj poslať, aj aktivovať. Ďalej máme Galaxyho. Galaxy bol v spolupráci so Samsungom. Kedysi dosť zácny skin, vravel sa o ňom, že bude stať okolo 1000 eur, ale teraz už to je skôr tak, že ten skin sa predával posledné dni fakt za desiatky eur. Skôr myslím, že išiel po 20 eur, pretože plno ľudí už vedelo, že tá akcia končí a tak chcelo využiť svojho telefónu, takže ten skin sa dal zohnať prakticky skoro jednoducho. Máš k nemu backblink a pickaxe, glider a dokonca bude aj spray k tomu, kto má kryt. Ghoul Troopera je pôvodný skin zo season 1, ktorý bol v shope, jeden z prvých. Tu už je to mega zaujímavé. Tu máme Honor Guarda. Honor Guard je jeden z takých tých preboha skinov, pretože získať ho nebolo vôbec jednoduché. A na to, aby si získal Honor Guarda, musíš vlastne kúpiť telefón, z ktorého si mal zadať sériové čísla. Lenže to sa zrušilo a mal si potom zadať ďalšie 3 kódy, ktoré sa vedeli generovať, tak to potom urobili tak, že prakticky v obchode si mohol ten store vyzvihnúť, respektíve si mohol ten skin vyzvihnúť. Lenže keď sa to dalo robiť aj cez emulátor na počítači, tak sa to úplne zrušilo.
že k dnešnému dňu by ten skin malo vlastniť len okolo 3000 ľudí. Keď vlastníš, keď si jeden z vlastníkov tohto skinu, tak brácho, obrovské CG, pretože je to doteraz jeden z najzácnejších skinov. Ďalej tu máme Ikonika, ten je promo k najnovšiemu Samsungu S10. Jeho cenu si nedovolím tipnúť, ja som ho dostal od kamaráta, ktorého táto si kúpil telefón, takže shoutout pre neho. Ináč mne by osobne by sa to získať nepodarilo. Royal Bomber je skin, ktorý sa dostával najprv podobne ako Eon k Xboxom, tak PlayStationu sa dostával Royal Bomber, lenže podobný osud, ktorý čaká Eona, čaká už teraz má Royal Bomber, to znamená, že keď si kúpiš kontroler, tak máš aj Royal Bombera, čiže jeho cena sa pohybuje od 10 do 20 eur. Tieto ceny vám hovorím hlavne preto, aby ste si dávali pozor, keď budete tie účty nakupovať alebo tie skiny, tak sa vyhnite skemom. Podľa mňa toto je veľmi dôležité poznamenať. Trooper je jeden z pôvodných Season 1 skinov, ktorý bol v shope. Sub Commander je Havokový Twitch Prime 1. Trailblaze bola posledná spolupráca s Twitchom, je to Twitch Prime Pack 2. Blue Team Leader je prvý PlayStation Pack, môj by the way favorite skin. Carbon Commando je najnovší PS Pack. Prodigy je minulá spolupráca, je to PS 5, tuším. PlayStation Pack 5. Reflex je momentálne veľmi, veľmi, veľmi zamotaný skin. Vyšiel Reflex ako v spolupráci s NVIDIA, lenže Fortnite sa ho rozhodol dať do shopu, ale veľa ľudí začalo nadávať, že tým vlastne stratil svoju hodnotu pre tých, ktorí si ho aktivovali kódom. Tak vlastne čo urobil Fortnite je to, že pridal ešte stealth verziu pre tých, ktorí si zakúpili celú NVIDIA. To znamená, že keď si zakúpil kód, tak alebo respektíve, ako sa to malo robiť, to znamená, keď si zohnal jednu z grafik, 1050, 1060 a 1070, tak myslím, že to nebolo pre 1070, 1050, 1060, hej? Tak mi napíšte presne, keď sa niečo milím. Tak si mal možnosť získať Reflexa, už bol skin, Backbling, Pickaxe a Glider. A plus 2K V-Bucks, tak si vlastne dostal obidve skiny, to znamená aj Reflexa, aj Stealtha a v celý set k nemu v dvoch farbách, čo je veľmi dobrá vec od Fortniteu. Skiny ako také už si nebudeme môcť ukazovať, takže tie si narýchlo prebehneme iba tak, aby si to vedel stopnúť, čiže kľudne si to stopni a pozri si. Nebudem ku každému dávať komentár, pretože som ich vysvetľoval v minulom videu, ale z pár vecí, ktoré by sa tu oplatilo zmieniť, určite patrí Frozen Bundle, určite patrí to nové ohnivé bundle, to presne neviem ako sa volá, či Lava Pack myslím, že. Tak to určite patrí k zmienke a plus pár vecí, ktoré momentálne dostali štýly. Ale myslím si, že hlavné veci, ktoré sa oplatilo zmieniť, sú hore. A ďalšie veci, ktoré by sme mohli zmieniť, sú backblinky. Tie tiež len tak narýchlo switchnem, pretože myslím si, že žiadne zaujímavé backblinky nemám, alebo k nejakým skinom tu nie sú až tak moc. Ale jedna z mála vecí, ktoré mňa osobne celkom bavia a asi sú aj rare, sú možno tie štíty, sú season 2 a možno akurát tie peky, ktoré sa podávali v zelenej v troch, tak to sú také najzaujímavejšie. Ináč si myslím, že až také nejaké vzácne backblinky nemám. Čo sa týka pickaxov, tak nemám žiadny Raider's Revenge ani podobne, ale skôr mám k skinom, ku ktorým si to videl. Mám čo bolo k Helixovi, čož je pickax menom Pinpoint, tak ten je k nemu, to je celkom podľa mňa rare skin. A zvyšné si asi videl. Väčšinou len čo sú k setom, ináč nič takého špeciálneho. Tu asi nenájdeš. Ja vám to ukážem spomalene, aby ste si to vlastne vedeli pozrieť sami bez priestoru na moju kameru. Takže keď tu nájdeš niečo zaujímavé, určite mi povedz. Tu máme glidere, myslím si, že tu už bude oveľa zaujímavejšia zbierka, hlavne v tom, že mám všetky legendary glidere, ktoré boli kedy vo Fortnite, teda dúfam, že mi žiadny nemysol. Dal som si mega prácu s tým získať každý, aspoň aby sme si mohli ukázať, čiže Falcon, ten bol včera v shope. A väčšinu z tých skinov hlavne mám preto, lebo ako som spomínal v minulom videu, tie skiny ukazujem v ten deň, čo vyjdú ľuďom na streame, aby sa mohli rozhodnúť, či si ich kúpiť, pretože viem, že plno ľudí predtým, než tie skiny do nich investujú, chcú názor ešte niekoho iného. Podľa mňa v tomto to je super. Takže tu je Falcon, ktorý bol včera. Frostwing, ktorý bol v shope. Jeden z tých mega pekných gliderov. Cena obidvoch bola 1500. Hotrite za 1500. Laserchomp, ten je by the way dneska v shope. Za 1500. No a potom tu vlastne máme Lavawing, ktorý je konkrétne druhý najdražší, pretože ho získáš z packu za 20 eur. A momentálne najdražší je tento. Royal Dragon, ktorý je za 2000 V-Bucks samotný. Pred chvíľkou sme tu riešili kauzu, ktorý glider je dražší, takže možno budeš z toho počuť úrivky, pretože my sami sme v tom boli dosť zamotaní. Ale myslím si, že pár vecí, ktoré sa oplatí ukázať, sú určite Aurora, ktorý je k Eon Bundle, ten vyzerá mega pekne, pretože sa za ním ťahnú zelené čiary. Je tu Blue Streak, ktorý je k PS1, takže ten moc v hre neuvidíš. A ešte určite shoutout pre Helixov Rotor. Vyzerá ako ten, čo bol k Archetypovi, lenže včera nej. Ale tiež ho moc v hre neuvidíš. Poďme si ukázať tie glidery spomalene.
Takže spomalenie to vyzerá takto. Poďme sa vrhnúť ďalej. Ďalej sú traily. Traily mám kompletne všetky. Čiže keď mi žiadne nemyslí, tak myslím si, že by som mal mať všetky. Veľa z vás napíše, že má tiež všetky traily, ale poriadne sa pozrie na jednu vec menom Artefakt, ktorá je druhá zhora. Pretože plno ľudí myslí tento, ktorý bol k PSP-ku, takže plno ľudí nebude mať tento. Ďalej Virtual Flames, kde si musel plniť na Halloween challenge. A nakoniec tu máme Dark Feathers, ktoré boli k skinu od Revič. Takže v prípade, že máš všetky tieto tri, čo sú také tie vzácnejšie traily, tak CG bráško. Zabralo to dosť času. OK, poďme ďalej. Ďalej sa môžeme vrhnúť na vrepy. V repy mám tiež tak všetky, zatiaľ by mi nemali žiadne mysnúť, ale môžeme sa pozrieť. Najzaujímavejší rep, ktorý asi mám, je tento Magma, ktorý je animovaný. Ešte by mal prísť rep Heat, Epa vám tu niekde hodí fotku, aby ste si ho vedeli predstaviť, takže ten Heat by mal prísť niekedy do konca tohto mesiaca. Plus novým Inferno Bundle by malo ísť, takže k tomu sa tiež teším, pretože má ísť fakt veľa, veľa vrepov. Už iba to, že si kúpil vrep k tým, čo boli teraz na Haze, tak si dostal 4 rôzne vrepy, čo už bolo mega. Vrepy doslova zbieram, pretože ma to mega baví. Takže vrepy ako také vyzerajú takto. Viem, že plno ľudí povie, že táto zbierka nie je najdrahšia, ale vec, ktorú si musíte uvedomiť, je rarita tých vecí, ktoré tu sú, pretože môžeš mať napríklad, dajme tomu, jedno alebo dve bandlička, ale tie bandlička naberajú na hodnote, čím viac ich máš na jednom účte, takže hlavne pre vás, ktorí sa budete venovať v budúcnosti, hlavne kolektovaniu skinov, sa toto môže hodiť. Už iba dúfať, že tá hra bude stále populárna. A nakoniec sa poďme vrhnúť na zbierku emotov. Emotov by tu malo byť konkrétne 289, takže ukazovať každý jeden sa aj moc nechce, ale šovneme si také tie najviac expenzívne, čož je Disco Bowler, ktorý bol promo k Walmart sprayu. Kablama, čož je momentálne asi podľa mňa druhý najzasnejší spray, hneď po Galaxim. A ten je za to, že si sa účastnil skrimišov, alebo respektive bol si na evente, aby som bol presný. A možno akurát TDL v začali, ale ten asi nie je moc zasný, ten skôr mal, aby som ich porovnal s TDL. A čo sa týka moje favorite emoty, tak to je Daydream, ktorý je jeden z najzasnejších, pretože bol iba jeden deň v šope. Bol tam v šope na pár hodín, pretože hneď okolo obeda ho zmenili a od tej doby ho ešte nevrátili do šopu. Čiže pozri sa, či Daydream máš, pretože Daydream sa dá brať ako jeden z tých najzácnejších. Ja sám osobne by som ho nemal, ale giftol mi ho friend. Je veľký dík za to, pretože ináč by som tento dance určite nemal. Potom tu máme Konga, čo je jeden z takých tých emotov, pri ktorých sa môžeš hýbať, takže hlavne preto ho mám, mega sa mi páči. Showstopper, Tomato má špeciálnu funkciu v tom, že ho môžeš hádzať na enemáku a uvidíš ich mena už v lobby, takže napríklad dajme tomu, že keď hráš arény alebo niečo a chceš vidieť, či náhodou Mitro nechce ohrozovať tvoju hru, tak môžeš házať paradajky po ostatných a zistíš tým vlastne s kým singiem. To je taký small tip. Boneless a Kickups. To sú moje favorite emoty. A nakoniec videa, chalani, tu je moje favorite combo zo všetkých skinov, ktoré mám, a to je Helix, ako už sme si vraveli, Double Helix od Nintendo Packu, Red Shield, Insignator, Instigator. Potom tu máme Instigator, ktorý je Twitch Prime jedničke, Hot Ride a Glitch in the System. Toto je môj obľúbený set, chalani. Takže dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, že ste sa niečo naučili, alebo že ste sa aspoň prišli na niečo pozrieť. Určite zanechajte like a odber, budem mega rád, chalani, a užite si krásny si šutňa.